Asociácia mažoretkového športu Slovensko zorganizovala stretnutie a seminár vedúcich súborov, zástupcov vedúcich súborov, individuálnych členov a porodcov mažoretkového športu, ktoré sa konalo v centre voľného času v Čielka v meste Púchov. Jej členovia na stretnutí hovorili najmä o tohtoročnej sezóne a jej úspešnom ukončení. Opäť sme sa po pár týždňoch pauzy stretli s vedúcimi súborov Asociácie mažoretkového športu Slovensku na pracovnom stretnutí v asociácie v Púchove. Prebrali sme rôzne záležitosti, ktoré sa týkajú nielen asociácie, ale aj zhodnotili sme minuloročnú súťažnú sezónu. Ten nábeh na súťažnú sezónu bol trošku ťažší, ale o to žiadanejší, o to úprimnejší, keďže sme po dvoch rokoch miernej pauzy alebo online súťaženia opäť zaplnili súťažné plochy, športové haly. Bolo to v neskutočnej eufórii a radosti a môžem povedať, že nielen majstrovstvá Slovenska, ktoré tento rok prebiehali v Hlohovci, boli veľmi úspešné, ale takisto sa slovenské mažoretky opäť veľmi úspešne etablovali nielen na európskej, ale i svetovej súťažnej scéne. Máme za sebou nielen majstrovstvá Slovenska, niektoré nepostupové klubové súťaže, medzinárodné súťaže, ale takisto majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta, na ktorých cinkali cenné kovy mnohým slovenským súborom a nie raz hrala práve tá naša slovenská hymna. Máme za sebou tieto súťaže a čaká nás nová súťažná sezóna. Pred dvoma týždňami sme sa vrátili zo svetového pohára v Monte Catini a uzavreli sme tohtoročnú sezónu, pripravujeme sa na ďalšiu a preto práve toto pracovné stretnutie, na ktorom proste riešime rôzne pripomienky z predchádzajúceho obdobia, ale opäť ďalšie výzvy a pripravujeme súťažnú sezónu na ďalší súťažný rok. Verím, že bude táto sezóna nadchádzajúca ešte bohatšia, ešte úspešnejšia a tešíme sa na to, že majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia koncom apríla v Spišskej Novej Vsi, budú štartom na majstrovstvá Európy v júni v slovinskom Maribore a pokračovaním bude práve majstrovstvá sveta v septembri v chorvátskom Zadare. A čerešničkou na dortičke alebo poslednou z tých najväčších súťaží medzinárodných bude World Cup v Luxembursku niekedy v októbri roku 2023. Stretnutie bolo obohatené o seminár s psychologičkou magistrou Marikou Pechovou. Pre novú sezónu sa na stretnutí diskutovalo o pravidlách v jednotlivých kategóriách a miestach konania súťaží.